bratislavský štadion čaká na svůj velký sviatok. Mesto sa vychystalo na nezvyčajnú udalosť. Bratislava bude dejiskom krasokorčuliarských majstrovstiev Európy. Náš Karol Divín sa od počiatku súťaže sústreďuje na jedno. Aspoň raz poraziť Žiletyho v povinných cvikoch. Čo si teda z majstrovstiev v 58. najviac pamätáte? No možno ten tlak. Riaditeľ školy prišiel sa pozrieť. A učiteľka matiky, ktorá ma moc v obľúbe nemala, tak tiež došla. Zlatú dostáva Čechoslovák Karol Divín. Striebornú Žilety, bronzovú Kalma, obaja Francúzi. Dlhoročná a húževnatá príprava priniesla ovocie. S dovolením by som z mojej pozície bývalého krasokorčuliara, ktorý vyrastal v Bratislave, si dovolil vás divákov v Bratislave a na Slovensku pozvať na tieto najbližšie majstrovstvá Európy, ktoré už budú, presne ani neviem, asi po piatý raz v Bratislave. Takže všetci príďte, ať je tam, nech je tam plný štadión.